A tak ako tu je dopravný úzol vo zvolenie a nemal by byť zauzlený, ale bezpečný, mimoúrovňový, plynulý. A verím, že táto križovatka 66 a 50 takou bude. Ide zhruba o 2,5 km celkovo v súčte s tou kombináciou mostov a ďalších objektov, ako bola predstavená. Tak aj ďalšie, už či obnovovanie alebo výstavba napomôže Slovensku byť nie za uzlenou križovatkou v strede regiónu, ale veľmi bezpečným, plynulým, spoľahlivým dopravným koridorom. Aj pre vlastných, aj pre hosti, respektíve tranzitujúcich cez Slovensko. Naozaj 36 tisíc vozidiel denne, podľa štatistiky z minulého roku, je obrovské číslo. A to už si žiadalo investície v minulých rokoch, lebo to už hovorí o preťaženosti. A za tým idú zničené cesty, ktoré poznáme. Za tým žiaľ idú aj zlikvidované životy kvôli množstvu nehod aj na jedničkách. Jedničky potrebujú jedničkový prístup alebo starostlivosť.